keď by to u všetkých lekárov išlo tak ako tu u pána primára Matulu. Mega dobrý doktor, skvelý prístup a fajn je, že všetko vysvetlí, čo sa deje s pľúcami. A ja som teda rok po masívnej embolii plúc, takže som bol na kontrole a zdá sa, že pľúca sa dobre hoja. Ešte nie sú na 100%, ale dobre sa hoja a tá kapacita sa vracia na normálne hodnoty. Čiže som na dolnej hranici normy.